Volám sa Šimon Švídraň, mám 26 rokov, pochádzam zo Slovenska, z mesta Žilina. Mám staršiu sestru, volá sa Barbora Švídraňová, asi vám ju nemusím predstavovať. Keď moja segra účinkovala v Hlase Československa, samozrejme som ju sledoval, už vtedy ma to zaujímalo a bol som sám zvedavý, že aké pocity alebo ako by som to prežíval ja, keďže tam stojím namiesto nej. Myslím si, že Voice mi môže priniesť skúsenosti. Kvôli nim som tu hlavne. Prvotný nápad sem prísť bol môj a sestra ma len utvrdila v ňom. Veľmi rád by som bol, keby sa podarilo mne dostať aspoň tak ďaleko ako jej. A ona tady není proč dneska? Proste je mamina teraz čerstvá, tak... A bude se dívat určitě. To áno, určite.